<laughs> Čauky mňauky. Moje meno je Exploited a ja vás vítam u ďalšieho predstavenia módu. Dámy a páni, v dnešnom dieli si ukážeme Dirt Bike mód. Dámy a páni, tento mód pridáva do hry takéto motocykle, takéto motorky. Pozrite sa, aké majú kockaté kolesa. Jak Flintstonovci, dámy a ja páni, Flintstonovci. To je seriál, alebo rozprávočka, ktorú som kúkal za mého mladí. Keď ešte vy ste ťahali káčerov po dvore, tak ja už som kúkal Flintstonovcov. Dámy a ja páni, na vykraftenie takéhoto Flintstonovského vozidla potrebujete tri časti. My si ich môžeme ukázať. Potrebujete kolesa, prvom rade kolesa, aby ste mohli ísť do lesa. Dámy a ja páni, crafting kolesa je pofidérny, strašne pofidérny, pretože sa crafti za... 4 ironov okolo styku Prosím vás, kto videl železné kolesá? Ani flinstolovci nemali železné, železné Oni mali kamenné Dámy a páni, potom tu máme motorčok To sú 4 a 5 je tu dole A uhlie, dámy a páni, to je ľahký recept A potom máme takúto kostru Železnú, oceľovú a máme V podstate už hotovú motorku Keď to všetko spojíme, na to aby sme to spojili Potrebujeme stúdok do kovárne A je tu pán kováč, Sergej Pochválen, bude Ježiš Kristus Na veky amen, Sergej, na veky amen Počuj, Sergej, čo stoja vonku tie motorky, za koľko by si mi ich predal? No, vieš, jedna, že si to ty tak sto emeraldov. Ale Sergej, nebuď, nebuď, nebuď uh, lí. Veď som, ti kúpil tvojmu, tvojmu by som kúpil psa, Sergej. No nech nežeriem, tak 50 emeraldov. Hm, to znie lepšie, Sergej, ale ako sa tak... Sú vôbec vyrobené na Slovensku tie motorky? No, nechceš ju za 25 emeraldov? Haha, <laughs> Sergej, Máš na tento predaj alebo pôžičku motocyklov vôbec licenciu? Vieš čo, Explio? Ti tú motorku máš zadarmo. Ber, jazdí a užívaj života. Ha, a díky, Sergej, vedel som, že sa dohodneme. Maj sa. OK, dámy a páni, takže sme to vyčenžovali nejakým obchodným ťahom. Motorečku. Ukážeme si ešte, jak sa kraftia. Takáto klasická motorka sa krafti z dvoch koliesok. Motoru takto. Tuto je tá kostra. A potom sa si dáme farbu a štyri aerony. Uh, môžeme mať na výber zo štyroch druhov farieb. Farby sú tu takéto červená, zelená, žltá a modrá. Dámy a ja páni, tento mod je work in progress, čiže vo vývojovej fázi, takže sa nemôžete čudovať, že je trošku zabugovaný a trošku um, ešte ne, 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 nie je naplno dorobený, čiže nemôžete čakať nič extra, aj keď táto jazda na, mo na motorkách je celkom zaujímavá. Dámy a ja páni, ja si vyberiem pravdepodobne zelenú motorku, pretože zelená je pekná. Je to konkrétne moja tretia najobľúbenejšia farba hneď po čiernej a červenej. To mi pripomína, prečo si nevezmem červenú motorku. Nie, červená je buzeránska. Berem zelenú. Ok, stlačíme tuto. Zatiahni zápáku za pre štart. Stlačím páku. Nasadiem na zelenú motorku. A už ideme, dámy a páni. To bol raketový štart. Všetci súťažiaci zostali na štarte A ešte nepochytili. Nepochytili štartovací signál. Dámy a páni, vyrážam dopredu. Valentino Rossi je um, na štarte, dámy a páni Valentino Rossi ešte, ešte štartu, ja si mu to zhaslo. Som, som vedel, na, prečo mu oné vyberám tie baterky z motorku. Áno, či prečo som mu benzín nedolial. Presne tak, dámy a páni, som taký zákerák. A máme tu takúto trať. Táto trať je vlastne stiahnutá z YouTube. Čiže pokiaľ by ste si ju chceli stiahnuť, tak si na, napíše do YouTube. -ku. Motocross. Do prčí som sa nejak sekol. Motocross. Do prčí som sa nejak sekol. Motocross. Motocross. Uh, map. Minecraft, áno, nájdem vám to, tu sú nejaké, nejaké, výmole, dámy a páni, toto sú jak slovenské cesty, áno, ideme, ideme, bojnice, prievidza cesta, turu, turu, áno, tu vychádzame do, na okraj, to je zatáčka komárno snína, Áno, dámy a páni, tu skáčeme cez takúto lamanskú priekopu. Uh, môžete si všimnúť, že s touto motorkou sa dá vyskočiť. Čo sa len tak hoci ako motorkou nedá. Takže pokiaľ neviete skákať na svojom domácom skútri, určite si zaopatrite takúto minecraftovskú motokrosovú motorku. Dámy a páni, to je nejaká, nejaká, nejaká nejaká priekopa, pozrite sa ak dokážem jazdiť na mojej motorke, dokonca bokom, Kto toto dokáže? Tuto si dám predný pohľad, kúkajte ak tam sedím, jak, tak, jak taký vicíš pán, dámy a páni, prehodíme si pohľad predný a už bez srandy ideme ďalej, hoci im som vybral uh, z nádrže benzín, stále môžu dojsť pešo a predbehnúť z nás, pokiaľ budeme jazdiť takto pofiderne, tak sa to určite stane. Ale my sa nemusíme báť, tu je nejaká lamanská priekopa, ja ju obídem, aby som nemusel tam zapadnúť a po prechádzame sem. Tuto sú stále nejaké takéto schodíky, tu je nejaká vyvýšenie, na toto to je tzv. slovenské rudohorie. Prechádzame okolo predposlednej zákruty, tuto musíme nabrať rýchlosť a nedostať šmyk, krásne to vytáčame. Tíč, ok, menší šmyk, nevadí, nevadí, dámy a ja páni. Dámy a ja páni, dochádzame sa do poslednej, poslednej skoro, áno, tu už je posledná zákruta, áno, tíč, áno, dámy a páni, mám taký pocit, že sme dostali hodiny, ale to nie sú obyčajné hodiny, to sú, to analógové hodiny, dámy a páni, to sú hodiny, neuveriteľne veľké, nemôže sa dostať z tohto šmiku, stále ma to tu točí do koliečka, pozor, dámy a páni, menia sa na digitál, lebo sa točia do druhej strany, myslím, že už sme dokonca nastavili stredoevropský letný čas, už by z nás to mohlo opustiť, Ok, dámy a páni, nevadí, ja to vy vycúvam jak frajer, o, oh, zastalo nás to, ok tak do dojdeme po zadku, po spiatku. Na mňa páni, neuveriteľné, čo ten Exploited robí. Na mňa páni, kúkajte, diváci a davy fanúškov šíli. A toto prasa dvakrát, dámy a páni, pozrite sa. Preklkol som svoje sliny, je to humus, ale v takomto teble sa to musí robiť. Pozrite sa na toto prasa, jak šíli, dámy a páni, pozrite sa. Ono skanduje moje meno. Exploited, Exploited, Dobre, hovorím to ja, ale... Ale je to celkom vierohodné. Pokiaľ máte 5 rokov mínus, tak určite ste uverili, že to hovorí toto prasto. Na mňa páni, ak sa zasada z motorky, stačíte ľahko shift, ľavý shift. A pokiaľ ho chcete zničiť, tak môžete takto hitovať až do 73. kedy vypukne atómová elektrárňová bomba. E, vojna teda v, v roku 2073 samozrejme, dámy a páni, takže sa nemusíme ešte o ničoho obávať. Vy musíte držať ľavé tlačidlo a kliknúť ľavým tlačítkom na myši a shiftom. Nie, pravým tlačítkom. Dámy a páni, ľavý tlačítko Shift a práve tlačítko na myši a máte, máte v ruke motorečku, môžete ju sem položiť a pripraviť sa znova na štart. Zase som im zdrhol zo štartu. Dámy a páni, je to neuveriteľné, ale je to tak. Som ja hotový pretekár. Dámy a páni, to je všetko z tohto videa. Pokiaľ sa video páčilo, určite nezabudnite dať like. Dámy a páni, pokiaľ sa video nepáčilo, určite si nezabudnite nasrať. Dámy a páni, Prečo stále hovorím dámy a páni? Dámy a páni, pokiaľ vy viete vysvetliť, prečo stále, stále, hovorím dámy a páni, tak to určite napíšte do komentáru. Komentáre typu máš veľmi slabú slovnú zásobu, si nechajte pre seba. Ja to len strašne rád hovorím, vám, vám označujem vás dámy a páni, pre vás je to česť. Dámy a páni, to je všetko. <laughs> Znova som to povedal. Ľuči sa s vami Exploited a čauky vňavky. Dajme, nie ešte vám niečo potrebujem oznámiť. Niektorí z vás nadávajú na to, na, na to, že... Nie sú tak často video. Dámy a páni, je to preto, že je škola, ja som na treťom ročníku gymnázia, čiže už je to dosť hardcore. Mám dokonca latinčinu, nemčinu, angličtinu a je to ťažké. Dámy a páni, ja sa obetúvam môj voľný čas, môj futbal a školu a potom natáčanie mám až tretie. Čiže pokiaľ nevydávajú videá každý deň, tak. Nici si z toho nerobte, kúkajte iných let's playerov, alebo staré videá, tarac, sta ok, dámy a ja páni, to je už všetko a môžete toto video lajknúť, like môžete ho sdielať, alebo si proste jednoducho môžete nasrať. To je všetko, ľučia s vami exploited a čauky mňauky, dajte lajky. Like